Vážení Kysučania, v mene oblastnej organizácie Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko, okres Čaca a Kysucké Nové Mesto vás srdečne pozývam vo štvrtok 20. februára o 18.00 tu do Kultúrneho domu v Čaci, kde bude predvolebný meeting s Marianom Kotlebom a s čelnými predstaviteľmi strany Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko. Ale ešte predtým by som vás chcel pozvať, aby ste prišli o 16.45, kde bude vystupovať Kysucká vrchárska heligónka, ktorá vám spríjemní čakanie na tento vlastný meeting, ktorý bude s Marianom Kotlebom. Príde Milan Uhrík, príde Andrej Medvecký, krajský predseda, a príde aj Miňo Mazurek. Tak priatelia, srdečne ste vítani, budete sa mať na čo tešiť, dozviete sa pravdu, nie tú, ktorú vám podsúvajú zapredané médiá, a samozrejme bude aj kultúrna vložka. Takže srdečne ste všetci vítani a príďte tu do Kultúrneho domu v Čaci vo štvrtok 20. februára o 16.45. Ďakujem.